Hľadáte spôsob, ako sa zviditeľniť? Rôzne výskumy a štúdie dokazujú, že zrakom prijímame až 90% všetkých informácií. Naše infokiosky, reklamné obrazovky či digitálne nástenky vám pomôžu zviditeľniť sa a rásť. Na výrobu grafického obsahu sme vyvinuli jednoduchú aplikáciu Lakio Creator. Na jej používanie nepotrebujete žiadne technické znalosti. Jednoduchým potiahnutím môžete uložiť fotky, videá, dopísať text a grafický leták do obrazovky máte hotový. Vytváranie a upravovanie obsahu v našej appke je naozaj jednoduché. Presvedčte sa sami. Matúš práve vytvára projekt pre školskú digitálnu nástenku. Appka vám umožní vytvoriť si jednoducho a interaktívny dotykový projekt. Ak chcete zaujímavo zviditeľniť špeciálnu ponuku či nový produkt, môžete použiť rôzne snímače a obsah sa zobrazí na vašej obrazovke v správnom čase. A ako odoslať vytvorený obsah do obrazovky? Môžete použiť viacero spôsobov. Najjednoduchšie je použiť náš Lakio Cloud. Obsah odošlete rýchlo a na akékoľvek miesto na svete. Vidíte? Matúšov projekt je tu. Vyskúšajte to aj vy. Appku si stiahnete zadarmo na lakio.sk.